Dobrý deň. Pod pojmom profesijné kompetencie učiteľa chápeme prienik všetkých charakteristík profesie učiteľa, ktorých ďalší rozvoj od neho očakáva žiak, inštitúcia a celá spoločnosť. Pre potreby tejto úvodnej príručky o rozvoji profesijných kompetencií učiteľa sme ich rozdelili do troch hlavných kategórií. Inštitucionálne, pedagogicko-didaktické a treťou kategóriou, na ktorú sa budeme v príručke sústrediť, sú osobnostne rozvojové kompetencie. Aktivity, ktoré sú vám ponúkané v tejto príručke, delia osobnostne rozvojové kompetencie do 5 kategórií. Slovenský učiteľ 21. storočia žije v demokratickom svete, preto by mal dokázať spolupracovať. Žije tiež v otvorenom svete, preto by mal vedieť integrovať žiakov iného kultúrneho pôvodu alebo s ťažkosťami učenia sa. Moderný svet by nebol moderným bez nových technológií, preto by mal dokázať pracovať s IKT. Žijeme v konkurenčnom svete, mal by sa teda vedieť ohodnotiť. Je to svet neustáleho rozvoja a preto by mal dokázať inovovať vyučovacie situácie alebo materiály.